Každých 15 sekúnd sa rodí na Slovensku hrdina. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python v prostredí Cool Combat. Komentár z cely. Si uväznený v cele s Omarom Varšutrovým. Povedz heslo a Omar ti pomôže. Omar to je jeden z hrdinov, ktorého si môžete aj vybrať, ak máte platenú verziu. Základná syntax, reťazce, hraj. Ideme tam úplne bez výbavy. Ciele, povedz správne heslo, dostan sa von z cely. Komentáre sú spôsob, ako programátor vysvetľuje svoj program iným programátorom. Alebo aj samému sebe. Ak má nejaký zložitejší program a vráti sa k nemu po dlhšej dobe, tak ani sám nevie niekedy, čo tam vlastne robil. V Code Combate sú komentáre typy, ktoré ti pomôžu s tým, čo máš napísať a ako máš štrukturovať svoj program. Toto ešte nie je preložené. V Pythone komentáre začínajú s týmto hashtagom. Ten preklad ešte nie je schválený. Zvyšok som preložil včera, 26. októbra. To už tento level prekladám od 22. septembra. Po častiach. Takže na riadku 3 hrdina hovorí, aké je heslo. Máme použiť funkciu say, aby sme to heslo povedali. A to heslo nachádzame v komentároch. V Pythone, ako som už povedal, komentár začína to značkou, týmto hashtagom. Tak heslo je aču. Aču to je niečo ako hapči po anglicky. Takže máme povedať heslo. Heslo je aču, tak ho povieme. Hovoríme text. Text musí byť v úvodzovkách. Objekt hrdina. Metóda say medzi objektom a metodou je vždy bodka. Tak máme povedať heslo. Tak heslo je hapči po anglicky. A keď ho povieme, tak pôjdeme von z cely. Cela je tu. Aj diamanty nás čakajú, takže ideme nahor. Spustiť. Jedna je málo. K diamantom treba použiť parameter 2. Gotovo.